Popradské základné školy sa so záujmom zapájajú do rôznych projektov a víziev rezortu školstva. Za ostatné obdobie bolo niekoľko z nich úspešných v projekte Spolu múdrejší 3 a ponovom majú aj nových digitálnych koordinátorov. V zákone o pedagogických zamestnancoch bola novelou od 1. januára doplnená nová funkcia v školách, a to školský digitálny koordinátor. Vo výzve školského rezortu uspela v Poprade základná škola na Tajovského ulici a základná škola v Spišskej Sobote. Je to náplat toho školského digitálneho koordinátora, nie na celý, je to nejaká časť platu, ktorú vedeli získať na počet žiakov, aktivity, ktoré budú robiť a tak ďalej. Ide o učiteľov, ktorí si doplnili kvalifikáciu na túto funkciu a majú chuť sa v tejto oblasti ďalej vzdelávať. Táto pozícia, nová pozícia školského digitálneho koordinátora, je pozícia len na čiastočný úväzok. No a mala by zabezpečiť hlavne odbornú pomoc v súvislosti so zavádzaním digitálnych metód do vyučovania, ďalej školenie všetkých pedagogických zamestnancov s týmto digitálnym obsahom a taktiež by mala zabezpečiť digitálne materiály k jednotlivým vzdelávacím štandardom. Vidíme v tom význam najmä v tom, že bude zavádzať digitálne učivo do školy, že napríklad teraz sme zapojení do elektronického testovania PISA, čo má na starosti práve digitálny koordinátor. Sú to všetko činnosti, ktoré sme už robili aj v minulosti, ale keďže chceme, aby škola sa uberala jedným smerom, nejakou rovnakou víziou, tak to potrebujeme mať zastrešené práve týmto. Školský digitálny koordinátor by mal koordinovať učiteľov v digitálnom obsahu a nápomocný bude aj rodičom. Ja som sa v podstate do tohto projektu prihlásila, pretože v podstate ma baví práca s novými digitálnymi technológiami a v podstate chcem aj deti vlastne naučiť pracovať možno inými metodami na hodine a taktiež v podstate chcem sa ja osobne vzdelávať a chcem, aby aj škola napredovala v tomto smere. Mentoring je jedna vec a digitálny koordinátor má svoj význam. Nerieši však inú funkciu a tou je správca digitálnych sietí, ktorú si musí naďalej škola pokrývať externe. Koronová doba nás už zaskočila, čiže digitálny koordinátor viac menej, hoci nemal túto funkciu, už na škole bol. Pomáhal mnohým rodičom so zakladaním MS Teamsu, rozbiehávaním týchto, inštaloval počítača a tak ďalej, ale digitálny koordinátor je dôležité povedať, že nie je správca sieti. Myslím si, že všetci s týmto na školách bojujeme a nedokážem si predstaviť fungovať bez pozície správcu sieti, len žiaľ, momentálne do normatívov sa nám financie na túto pozíciu nedostávajú. Tak či onak, pedagógovia, ktorí si takouto novou formou rozširujú svoje vedomosti, sú nápomocní aj svojim kolegom. Takto sa všetci spoločne posúvajú stále bližšie k inovatívnym metódam vzdelávania.